Takže OK, dámy a páni, čaute, moje meno je Shandy a ja vás vítam v dnešnom videjku. Pri dnešnom videjku si zahrajeme novú hru, čo je na stránke Neil Fun The Sing. A dámy a páni, tuto si postavíme nový iPhone a ako by vyzeral náš nový iPhone 16. Takže ideme na to, dámy a páni. Dáme si túto kameru. Túto kameru, kamo každý by chcel mať, takže OK. Dobre, máme prvú kameru, čo si zmeníme farbu na, dámy a páni, dáme si na červenú a ten chrbát bude mať tiež na, už nie, dámy a páni, ale bude mať asi na čierno. OK, môže byť, dámy a páni. Dobre, dámy a páni, si dáme voľme button, čo bude tu nahor, tu bude nahor. Ja to chcem, dámy a páni, tu tak, nahor. A toto tu, dámy a páni, dáme si kolor, že bude biely. Adapter na to nabíjanie si dáme na tiež červenú. Kamo, na červenú bude všetko asi. Dáme všetko, dáme a páni, na červenú, pretože to sa mi páči na čo najviac. Čiže na červenú. Teraz iPhoneové logo. A to buď na červenú. Wow, dáme a páni, pozrite sa. Dáme aj ten home button, že proste to bude zase iPhone 16, ale s tlačidlom, dámy a páni. OK. Dáme si power button, a ten power button, dámy a páni. OK, a to bude tiež na červenú. Všetko dáme a páni na červenú, pretože sa mi to najviac páči. Ten zvuk